Stavba kaplnky 7 bolestnej Panny Márie v Hlinenom u Blažkov sa začala v roku 1845. Jej iniciátorom bol farník Jozef Bobek. Dodnes sa zachovala jeho žiadosť nitrianskému biskupovi z 25. júla 1845, v ktorej Jozef Bobek prosí biskupa o povolenie postaviť kaplnku a informuje ho o tom, že už má vykopané základy a vymurovanú časť múrov. V roku 1849 zložil na túto kaplnku fundáciu Martin Gajdoš z Olešnej. V roku 1949 bola kaplnka prebudovaná a zrekonštruovaná. Takto obnovená bola 24. septembra 1950 posvetená. Vo vežičke je umiestnený zvon, ktorý ulial Octave Winter z Broumova v roku 1922. Kaplnka 7 bolestnej Panny Márie v Hlinenom patrí pod rímskokatolickú cirkev do turzovského dekanátu i farnosti a zároveň je aj filiálkou Hlineného. Ku kaplnke sa dá dostať z Turzovky pešo, autobusom alebo autom. Trasa ku kaplnke vedie po asfaltovej ceste, peši vám cesta potrvá okolo 3/4 hodiny a o tom ste pri kaplnke o pár minút. Autobusom cesta trvá približne 5 minút na zastávku k základnej škole. Odtiaľ vám peši cesta potrvá približne 20 minút. Kaplnka sa nachádza v prírodnom a príjemnom prostredí, v blízkosti lesa. Navštíviť toto miesto sa vám skutočne oplatí.
ďakujem vám všetkým za zhľadnutie tohto videa, za vašu podporu, teším sa na vás pri pokračovaní tejto série a pri ďalšom videu a samozrejme aj pri iných videách. Majte sa krásne a prajem vám všetkým krásny zvyšok dňa.